Tak vykroč, Starký, vykroč, aby som ťa nemusel chytiť za golier. No ale kamže pôjdem? Od mladatkám pánom plátnu. Vždy boli so mnou spokojní, vždy boli spokojní. Ale už ťa nepotrebujú. Nevládzeš pod nožiami preberať, ani člnok rýchlo prehadzovať. Tak choď pekne k svojim. Ale nikoho nemám. Veď som sa pre samú robotu ani oženiť nestačil. No kamže sa pôjdem s prázdnymi rukami? Za toľkú robotu mi nič nedali. Ani len poriadnu košelu, leda. Nič mi nedali. Dávali ti každý deň jesť. Tak choď pekne a šťastnú cestu. No a veru, že teraz nebude ani čo do úst. Vieš čo? Daj sa touto cestou. Vedie k mlynu, tam je dosť múky. Aj chleba bude. A možno ti aj službu dajú. A kráľ vie, že ste ma prepustili. No s kráľom by som chcel žiť. Ty si dobrý kráľ. No. Akurát s tebou sa kráľ bude zapodívať. Veď ten ani nevie, že si na svete. Akože? No akože ani nevie, že som... Ani nevie. No, akýže je to potom môj kráľ, keď o mne ani nevie. Ja by som musel... Letíte, vtáčatka, do hniezda letíte, každé do svojho kútika. Iba ja neviem, kde by som hlavu sklonil. A poctivo som robil, ojoj, ako poctivo. Najkrajšie plátno išlo spod mojej ruky. A kráľ vraj o mne ani nevie. Ale raz si spomenie. Teba vzia dedo do služby. A čo, že by si mi ty pomohol? Veď by ťa prázdne vrece pridlávilo. No, viem sa ja ešte obracať. No. Len som trocha vyhľadal. Ja nepotrebujem hladné ústa a mocné ruky. Každý by nem bral. Tak kráľovskými vyberačmi sa nestačia dvere dovierať. Bieda ma privanila, veľká bieda. No, pri takomto chlebe sa dá aj bieda vydržať. Tak ty sa mi budeš ešte posmievať. Ale pakuj sa odtiaľto, aj už aj von. Ešte takéto známosti mi chýbajú. Si ešte spomenieš. Pravda, že ja nemám inej roboty, iba spomínať na kadejakých príšielcov. To je tak šívavá. Spievajte, vtáčatka, spievajte. Už aj ja viem, kde hlavu skloním. Už aj ja viem. No, čo? Aj toto bude lepšie ako nič. No,
pred kolibou lúčka, blízko hora. No a v hore sa vždy nájde, čo to aj podzor. A ľaľa, i potôčik je na blízko. No, ostanem ja, veru, tu. Ostanem tu. Ľudia, a či ste tu? Je tu zasko? Ostanem ja tu. Ojej. Na veru pekného suseda budem mať. To dozajista preto je koliba opustená. Ľudia vravia, že bodliachu sa treba vyhnúť. Je vraj nedobrým znamením. Ale a čože si na vyberá? Keď mu ja dám pokoj, možno ani on nebude zlom zabrdať. Každá vec na svete musí byť na niečo aj dobrá. No, veru, musí. Odpočinúť. No. Dá sa, že je opustená. No, drží. Drží, len sena na ňu. Tak. Sena na ňu. A ľaľa ti ho. Aj náčinie mám prihotovené. No, toto. No, staré, ale poslúhy. Tak, a hneď aj nasekám čečiny a opravím strechu. A potom nakosím trávy, no a bude aj sena. Tak, no, dobre som obišiel. Dobre. No, len keby tak bolo dočo do úst. Konopné semiačko. Iba konopné semiačko tu zostalo. No, nezjem ho. Nezjem. Gazdovať treba začať s málom. No, keď semiačko zasadím, vyrastie mi z neho konopa. A na nej 100 semienok. Keď zasadím 100 semienok, vyrastie mi 100 konopí. A na každej 100 semienok. No, a potom už budem môcť obsiať celé pole. Celé pole. A potom z konopí natkať plátna, napriaznite, pravdaže. No a ušiť si novú košelu. No, vedu, takto ja ju urobím. Z vody. Tak. No, kým narastieš, aj praslicu vystrúham, aj krus nás spraví. No, len pekne raz, pekne. Tak. No. Ja donesiem ti aj vodičky ti donesiem do klobúky. A ty, bodliak, nože sa nerozpeľaš do široka, aby si mi nezadusil konôpku. Ona je moja jediná úfnosť. Viac obilia, viac mesa, viac plátna,
viac peňazí. Viac obilia, viac lesa, viac plátna, viac peňazí. Král tak prikazuje. Viac, viac, viac. Na nás ľudia nadávajú a oni sa iba bavia. Ale veď aj ja raz môžem byť pánom. V mlyne sa aj kominár zamúči. Tak, napísa moja, No. Pozri, vidíš, jaká pekná. Aj som ju vycifroval. No, len sa ponáhľaj naraz, konmovka moja. Vretienka už mám. Aj drevo na krosná som si už okresal. Len si musím zadovážiť oberučný nôž, vieš, lebo inakšie ich nespravím. No, nechám ťa dneska samú. Pôjdem hľadať kováča. Aj štipku soli si niekde vypýtať. Veľmi sa mi už žiada. Máte, detko. Dobre som vám ho naostril. No. A tu je aj kúštik chleba, zemiačík a trochu soli. Ďakujem ti, chlapče, ďakujem. A akože ťa volajú? Sámkom, detko. Sámko Kováč, tak ako môj otec i starý otec. Už, Sámko, neviem, ako by som sa ti odslúžil. Ničoho nemám, ale možno raz až sa mi pošťastí konopy nasia, tak... Čo tam potom, otec? Vy už ste si svoje odslúžili. A keby ste zasa niečo potrebovali, príďte znova. Ďakujem ti, Samko. Ďakujem, ešte raz ti ďakujem. Pekná si, mocná konvopka moja, to tvoje. No, teraz len rozkvitni, vydaj semiačka a uvidíš, ako sa to tu všetko o rok zazelená a rozkvitne konopami. No, aj krosná už čoskoro budú hotové. Hej. No, len pekne raz moja, raz mi. No. No a potom najprv si natkám plátna na košeľu. Ale neskôršie sa celý zaodejem. A potom ešte neskôršie, potom budem môcť dať čo aj odpredať. No, z plátna. A za peniažky si potom zadovážim múky a soli. Aj ovečku možno zoženiem. A ovečka bude mať mladé. A tie zase mladé. Až ich bude celý krdel. A Samko im ukuje liatovce. Jojojoj, čo tu bude cvengotu a mľakotu. Hej, ľudia, kde ste? Kto tu býva? Už aj sa dostavte, inak bude zle. Tu som, tu. A čože sa robí, že s takým kríkom ideš na ľudí? Ticho, starý.
Ja som pánsky vyberač. Koľko vás tu býva? Sám som len, sám. Tak ti teda oznamujem, že zo všetkého, čo máš, štvrtina patrí tvojmu pánovi. No ale ja nič nemám. Tuto ľada jediná konvopka, čo mi patrí. Tu je, aha. No. Chcem ju rozmnožiť a raz si natkať konopného plátna na košel. Konvopka vraví. Aj z tej patrí jedna štvrtina pánovi. Zákon je zákon. Musíš teda natkať plátna na dve košele. A jednu odovzdáš pánovi. No. Na dve. Počul si? No ale veď si vravel štvrtinu. Lenže z jednej košele sa nedá vziať iba časť. Musíš dať celú. No, no a kedyže to? O dva či o tri roky? O týždeň, starý. Čože? O týždeň, inak bude zle. Ale z jedinej konvopky košel, už ale väčší sa to dá. Nad kráľovským rozkazom sa nemudruje. Kráľovský rozkaz treba vyplniť. Alebo mi o týždeň odovzdáš košelu, alebo ja odovzdám teba drábom. Jo! Počula si to, konvopka moja. Na čo som ťa ja len sadil? Oh, iba trápenie som si na staré plecie uvalil. Nože, no. A čo sa tak trasieš? Celá sa trasieš a celá si žveba. Málo ti bolo vodičky. Hneď ti prinesiem. Hneď. Nedám ti zahynúť, čo aj nebude mať z teba osohu ani radosti. Nedám ti zahynúť. A veru, budeš mať. A Lala. Vari, zasa voľa, kto ide. Tu som, tu. Nepozeraj tá, otec. Sem sa pozri. Dievčička. Dievčička. A ty si sa kde tu vzala? Joj, nože ustúp. Veď akurát tam mám konvopku, ešte ju pridlávíš. Konvopku sa ty už neboj. Jo. No ako sa len smeješ, ako hrdlička. A čia si? Čia by som bola. Tvoja som. Áno, tvoja som. Ty si ma zasadil, ty si mi celé dni nosil vodu, ty si sa celé dni so mnou zhováral a ty mi budeš aj otcom. To ako ty a konvopka? Sám by si sa proti neprávosti neubránil. No už som ti prišla na pomoc. No ale čože toto má byť? Ako to je? Len sa ty netrábote. Ráno ti poviem čo ako. Teraz si poď oddychnúť, celý si nesvoj. No, veru, dievča. A akože ťa volajú, dievčička? Volaj ma tak ako doteraz. Konvopkou. Konvopka. No. Dobre si ma nakrmil, Minár, dobre. Ale drábu už nejako nemôžem odvolať, čo je zahlásené, je aj zapísané. A ty si už troch vyberačov oklamal a neodovzdal si spravodlivý diel. O týždeň prídu drápy. Veď som ti zaplatil. Málo, Mlynár, málo. Tak... Ale keby si pridal, vedel by som pomoc. Ale najprv povedz, aká je to pomoc, he? Našiel som jedného starca. Nikoho nemá, nikto ho nebude hľadať. Môže teda sedieť v temnici až do smrti. Uložil som mu takú daň, čo nijako nemôže odovzdať. Nie, z toho sa nijako nevykrúť.
O týždeň ho odovzdám drábom a poviem, že si to ty. Z toho sa veru nedostane a drábom je to jedno. Ale nesmieš šetriť. Ale ak ma oklameš, poviem aj kráľovi, že si bral úplatky, he? Že nejaké vyhrážanie, mlinár, lebo si to môžem ešte rozmyslieť. Štuku. Aj tak nedávaš zo svojho. Zderieš to s méníkou, a to by som zasa ja mohol vykričať. Ja nie, že ale aby som si bol istý. Môžeš si byť istý, mlinár. Ono tak či. Starca zoberiem zo sebou hneď. O týždeň, keď ho strčia do temnice, tvoj dlh sa vymaže. Čože toto má byť? Vari, je to moja koliba taká obriadená a ani palota. No to. Je. A čo to tu tak vonia? Plná misa. Hríbové polievky. Ej, budeš sa mne teraz žiť. Bači sa mi to len nesníva. Ale ako? Konvopka, dcerenka moja. Konvopka. Dobré ráno, otec. Dobré ráno. Čože sa tak obzeráš? Ako si to stihla všetko porobiť? Stihla, otec môj. Konopa sa odjak živa držala chudobných ľudí. A ty si z robotou vždy vedeli rady. Mala som sa kde priučiť. Nože, otec, zajed si. Dáme sa do roboty. Treba mi prihotoviť trlicu, praslicu a krosná. A čože chceš priasť? Čože tkať, dieťa moje? Veď už nemáme ani tú jedinú konopku. Budeš čoho len správa, ako ti vravím. Neostáva nám veľa času. Ja si idem po robote. Dievka moja, a čože to robíš? Veď tieto veľké bodliaky ľuďom vraj len zlo prinášajú. No na čo ho ty vláčiš v celých snopoch a obkladáš ním kolibu? Aby sa usušil. Ničomu sa nečuduje a nedaj na staré povedačky. Pánsky vyberač dostane košelu. A ešte akú košelu? Jaj, tak, aha. No, tak ti teda idem pomôcť. A prvú prihotovím trlicu. Veru, zajtra musím otrepať a na pozajtre priasť. Hej. Len aby vyschol. Aha. Mali by sme ho častejšie obracať. Dobre, dievča moje, dobre. Skrúca sa vretienko, skrúca, súka sa nitločka, súca. Čo je aj nitločka, méka, pichlavo. A čože to vyspevuješ stále dokola? To len tak, aby nitky nezabudli, že sú z bodliaka. Aha. No, ale už je večer. Ty, Mari, ani nepôjdeš spať. Na spanie bude dosť času potom. Máme už len 5 dní. No. Zajtra musí mať osnovu na krosnách. Hneď ráno ti ju prihotovím. Hneď ráno. Ja len, či bude brdo dobré na takéto tenuške nite. Veď sú ani z hodvábu. Bude, otec, bude. Len sa ty spokojne ľahni. No, dobre, moja, dobre. Skrúca sa vretienko, skrúca, súka sa nitločka, súca. Čo je aj nitločka, méka, pichlavosť dolu ňou steká.
celá som strpnutá. Ale zajtra bude už plátno hotové. No, nerozumiem tomu, dievčička, ale vypytovať sa nebudem. Čo skoro sa to dozvieš? Ale ustala si, nemohol by som teraz jatkať. Nie, otec, toto plátno musím ja sama. No, ale bude to krásne plátno. A ničo by z najjemnejšieho ľanu. A ja sa v tom vyznám. Pre pána pánska košela. Tak, tak. Zajtra ho postrihám, na pozajtre začnem šiť, no a v sobotu bude košela hotová. Ej, no ale čím bude strihať a čím šiť? S tým si ty nelám hlavu. O všetko som sa postarala. Ako lastovička. Ako ten motýlik stofarebný. Len nech sa mi nestratí. Nech ho stane so mnou. Zajdem do hory a nazbieram jej aspoň trošku čučoriedok. Joj, to je krása. To je krásna košela. Hej, starý! Hneď. Vidím, že si konopu vytrhol. Či z nej polovila plátna? Dosť na panskú košelu. Tak sem s ňou. Alebo odnesiem košelu, alebo teba. Mne sa nejakým fígľom nevykrútiš. Netreba sa mi vykrúcať. Tu je, pane, košela, čo konvopka dala. Veď je to košela súdca pre samého kráľa. Kde si ju vzal, starý? A komu, priznaj sa? Súdiš podľa seba? Moja dcéra tkala plátno. A ľaľa, na stole sú nite a ihla, s ktorými košelu šila. Ty máš aj dcéru. Veď si vravel, že si sám. Lenže na svete je to tak. Keď život dá jednému palicu, druhému dá oheň, aby ju mohol spáliť. Čo mi to tu táraš? I hneď priveď svoju dcéru, chcem ju vidieť. Ja si zatiaľ vyskúšam košelu, či je dobrá na to, aby som ju prijal. No čo pozeráš? Choď už! Sedia neuriata. Aká je mekulinka. A krásna. Lenže z čoho? Z jednej konopy ju predsa nemohli urobiť. V tom musí byť taká čertovina. Ale mňa neoklamú. Mňa nie. Musím starého dostať do temnice, inak ma mlynár namočí. Dobrý deň, pane. Ako sa cítiš v novej košeli? Pozrime sa, aká krásavica. A ak ešte vie z ničoho utkať takéto jemné plátno, patrila by na iné miesto. Najlepšie by bolo vziať hneď aj ju. Mlčíš, pane. Ale ja som začul, keď si povedal, že košela by bola súca aj pre samého kráľa. To si teda zle počul. Košela je na nič. Tvrdá, neforemná. A kto vie, z čoho urobená? Musíte sa obaja zodpovedať. A preto pôjdete... Joj! Pichá! Čo sa to robí? Joj! Pichá! Stále veď mi pichá!
pomôžte, dajte. No, počkaj. No, ťahám, ako sa len dá, ale nehne sa. Nehne sa. Dá vás vyťahnuť na dereš. Hodí vás do najhoršej temnice. Joj, píka, píka. Pomôžte, vyzliekajte. Vyzliekam. Tejto košele sa môžeš vyzlieť, jedine ty sám. Ale ako, keď nemôžem rukami ani pohnúť pre samé pikriače. Joj. Oni sú aj dnu, nie len zvonka, pomôžte. Dobre vieš, aká neprávosť to bola žiadať od biedného starca daň, ako ti nejako nemohol dať. To som len tak. To len to žartuje. Čo? Žart? A prečo si mi teda vyhráš, žaldrávny? Prečo si ma chcel vziať do temnice? Nevezmem ani drábov, nepošlem. Ani tvoju dceru nevezmem, len jej pomôžte. Ukázalo sa, že si klamal. A spomôže si len tak, ak povieš pravdu. Poviem, čistú pravdu. Poviem, čistú pravdu poviem. Deda som chcel zobrať do temnice. Jej, na miesto jedného mlynára, čo mi dobre zaplatil. A o košeli som vravel zle len preto, že som chcel aj teba pojať so sebou, aby si mi tkala takéto dobré plátno. Jej, košela je dobrá a bez chyby. Bez jedinej chybičky. Dobrá košelka. Aká slasť. Už to prestalo. Už sa dá aj vyzliecť. Nate, berte si ju. Nechcem to pľuhavstvo viac ani vidieť. Ešte mi povedzte, čo sú to za čary a viac ma tu neuvidíte. Nijaké čary. Košela je utkaná z vlákiem bodliaka, pretože sme konopánina nemali, ako dobre vieš. A toto, čo sa stalo tebe, stane sa každému, kto by v tej košeli zaklamal. Iba vtedy, keď ju má oblečenú. Hej, starý, daj sem tú košeľu. Beriem ju. Ale veď si povedal, že ju ani vidieť nechceš. Ale teraz vravím iné. Už aj mi odovzdaj tú košeľu, lebo inak ju prídeš kolenačky ponúkať. No, chytro ti otrnú. Možno by sme nemali. No, z toho už len zbohatneš. Zbohatnem, starý. A ešte ako zbohatnem. A potom sa vám prídem odplatiť za to, čo ste mi dnes spravili. No, tak sme nič nezvýťazili, konopka moja. Teraz, aby sme len trpli, že raz naozaj príde. Len ako by to chcel zbohatnúť z jednej košele? Po dobrom nie. No. Nemala som mu povedať, z čoho tá košela je. Alebo mala som mu to povedať, kým ju mal ešte oblečenú. No, vari by v tom bol nejaký rozdiel. A veru, že bol. Keby som mu bola vyzradila, z čoho je košela, kým ju mal oblečenú, nikdy by ju nebol zo seba stiahol, pichala by ho na večné veky ako zlé svedomie. Prečo som len uverila, keď povedal, že ju nechce viac vidieť? Netráp sa, cerenka moja, netráp sa. Každé zlo sa raz potrestá samé. Kiež by si mal pravdu, otec. Ale bojím sa. A zdá, by som sa mala vybrať za ním a košelu dáko zničiť. Nie, taťa nepustím. Je to zlý človek. No. A možno sa ani nič nestane. Jo, no. Také šťastie ma dnes postretlo, akom sa mi ani nesmíval. Úplatočky som vytlkal, strachoval som sa a zrazu mi padne do rúk celé bohatstvo. Jo. Svete ľudia nevedomci. Držia v rukách takú vzácnosť a nevedia ju využiť. Ale ja to rozkrútim. Najlepšie by bolo, hádam, začať hneď u samého kráľa. Keďže temu sa ako obyčajný vyberač nedostanem. Musím najprv zbohatnúť, pekne sa zaobliecť, prihotoviť dar. Tak, jo. Jo! Thank you.
všetkým ľuďom poddaným na známosť sa dáva, že sa dnešného dňa dostavil do obce vyberač daní. A nariaduje, aby každý hneď tu na mieste odovzdal za každý dom toliar. Čo? Deti, odoberiem ten toliar. Za polia a dobytok prerátané na peniaze štvrtinu. Kto by sa proti tomuto nariadeniu spieral, dostane 50 časť a nikdy nie v peniazoch. Kde ich máme vziať, veď nám ani na to nebolo. Ľudia, nedávajte. My sme tento rok už odovzdali, čo sme mali. Kože nás odierú a deti nám budú hladovieť. Ticho! Také je nové nariadenie a rozkaz je rozkaz. Najprv ste vzali poživeň a teraz chcete i peniaze? Veď my ani nevieme, ako toliar vyzerá. Ticho, ľudia! Všade takto nariekali a pozrite, čo sa po dedinách našlo. My peniaze nemáme! Nič. Aj vy máte! Poschovávané pod hradami a v truhliciach. Nemáme! A noste, aby nemuseli mať robotu dráby. Ja poznám spôsob, ako ich od vás dostať. Nie, ľudia, nedávajte! To je nejaké plánstvo. Pôjdem do kráľovského mesta a prezviem sa o tom novom nariadení. Hej, ty tam! Čo sa tak rozkrikuješ? Chod sem! Viem, že ste v lani museli odovzdať veľa plátna, keď nebolo zrna. Ani košelu nemáš. Chcem ti jednu poterovať. Poterovať? Aká krása! Taký sa môžeš tamkaj oženiť. Hržba, veď? Dlho sa nerozhoduj, lebo si to môžem rozmyslieť. Ber, Sámko, ber! No ba veď ber, čuknože ti dneska čo dá. Ber, teda. Keď dávajú, ber. Daj, aspoň pôjdem do mesta ako opršaná jablón. Jaj. No a za to ani nebudem taký zlý človek, keď tak to jej ňaj obdarovať. No, nebude stáť. Pozrime sa, hneď je z teba iný chlap. Ale teraz po dobrom. Ako ja tebe, tak aj ty mne. Majú ľudia v dedine peniaž? Ale pravdu. Samko, Samko, nepridávaj k našej biede ešte ďalšiu ťarchu. Buď chlap! Nebojte sa, ľudia. Nepredám vás za košeľu. Hneď mu ju vrátim. Nie. Nie, pán môj. Títo ľudia nemajú ani toliarik. V tejto dedine nenájdeš ani grajciara. Nemajú ani... Čo sa to robí? Vy tak už aj sami podliak ľudia, pomáhajte! Zťahnite z neho tú košelu! Vyhrá to proste rád telo do kosti, ľudia! Pekný dar zmia iba jedom počastuje! Toto je pekelník a nie človek! Teraz si sa chytil do vlastného klamstva. Odstúpte, ľudia! Iba ja viem, ako ho oslobodiť. Ale najprv noste peniaze. Každý všetko, čo má. Pre touto košeľou ma nemôžete oklamať ani ograjciar. Nie, ľudia, nedávajte, vytrpím! Trpel by si až do smrti. Iba keď mi povieš pravdu, môže sa vyzlieť z tejto košele. Majú ľudia v dedine peniaze. Samko, povedz, vieš, že máme nejaký ten grajciarik odložený na horšie časy? Povedz! Ľudia, hádam ho pre mizerné peniaze, nedáme umúčiť! Ber, zadrhni sa s nimi. Ja som si skorila na sobáš. Ľudia, chlapi, ženy, dajme všetko, čo máme. Veď toto sú voľaké čary. A lepšie zhynúť v biede, ako na mučidlách. A ty, Samko, Samko môj zlatý, povedz pravdu. Prosím ťa, povedz pravdu. Samko, povedz. Dáme, čo máme, neotajíme. Takže len potrp, hrdý mládenec. Potrp, keď sa ti tak páči. Ale zapamätajte si jedno. Darmo zatína zuby. Darmo sa silí. Tie pichliače sa nedajú zgniaviť. Ešte si ty aj poplačeš. Ani sám kráľ si nepomôže.
keď ho navlečiem do tejto košele a ponúkne mi svoje kráľovstvo. A ty chceš zatajiť, že ľudia majú peniaze, hoci ich sami priznali, aj tak ich od nich dostane. Tak na čo máš trpieť? Samko, prosím ťa, povedz pravdu. Samko! Povedz, Samo! Dobre teda. Priznávam, že ľudia majú nejaké tie peniaze. Ľudia. Aha, to. Samko, odpadli to nepichá. Ako oľava. A videli ste takéto čudo? Lenže ty sám dobre vieš, ako ich je málo, ako veľmi ich ľudia potrebujú. Košeľu si mi predsa dal. Tú košeľu iba požičiavam takým, ako si ty. A teraz mi odovzdáš všetky peniaze, čo si vo Vyhni zarobil. Ty. Samko, nechaj košeľu, pošeľu a poď. Poď, prosím ťa. Nájdem si ťa. A potom sa porátame. Poď. To už budem tak vysoko, že na mňa nedočiahneš. Ten peniaze, dávajte ľudia. List je už sprcha. A moja konôbka sa nevracia. Načo som ju ja len pustil? Načo? Otec, či si doma? Konôbka moja. Otec! Konôbka moja, kde si bola tak dlho? Dieťa moje, bál som sa o teba. Bál som sa o teba. A kohože to k nám vedieš? Veď to je Kováč, Samko. No pravda, že a ja reku, že taký zbojnícky kapitán. Dobrý deň, vám otec. Vítaj, synák. Skoro máte pravdu. Veľa mi už do zbojničenia nechýba. No, že si sadníme, deti moje. Sadníme si od radosti, my ako si nohy zoslabili. No a teraz vravte pekne po poriadku. Zlé chýry z dedín sa trúsia až sem. Ten vyberač robil presne to, čo som sa bála. Vydrancoval celé dediny a ľudia sa mu báli postaviť, lebo ich strašil košeľou. No, až kým neprišla túto konúbka, nepovedala, aby si ju ľudia už neobliekali. Aj Samko ju pocítil. No, pichľavina je to preukrutná, ale nevedeli sme ako proti tomu, kým nás konúbka nepoučila. Potom sme sa už pustili za vyberačom. No, ale ten sa zrazu stratil, ako by sa pod ním zem prepadla. No. Darmo sme strihli po cestách i necestách, hozby a ľudí zbohatol a teraz sa dozaista ukrýva niekde v kráľovskom meste. A chystá sa na kráľa. Otec, ja musím za ním. Ja mu to musím prekaziť. Vidíš, zlo sa samé nepotrestalo. Musia sa mu postaviť ľudia. Dieťa moje, taký človek nemá srdce. No keď mu raz padneš do rúk, viac sa nevyslobodíš. Nie, ja ťa nepustím. Nebojte sa, otec. Ide nás veľa, nedáme jej ublížiť. Tuto som ti donesla poživne, aby ti nechybovalo, kým sa vrátim. No, počkaj. Ber to za sebou. Ku kráľovi sa aj ja chcem pozrieť. On vraj ani nevie, že som na svete. Pozri, radca, čo krásy je tu pospolu. Tu by mal človek rozmýšľať nad inými vecami a nie nad kráľovskými povinnosťami. Ja môžem aj prestať, ak si to víso želá. Nie. Pokračujme. Tak ty vravíš, že by som tých ľudí mal prijať. Sú tu už niekoľko dní a nechcú odísť. Lenže ako im už teraz pomôžem, keď vravíš, že sa ten vyberač stratil? Ešte si to rozmyslím. Čo máme ďalej? Do mesta prišiel akýsi neznámy veľmož a chcel by sa ti pokloniť.
musí byť veľmi bohatý, lebo priniesol zo sebou veľa vzácnych darov. A medzi tými vzácnosťami je jedna celkom obyčajná košeľa. Síce jemná, ale bez čipiek a ozdôb. Kráľovi košeľu? Sám som preberal tie dary, preto viem, že si na tej košeli najviac zakladal. Vraj ju oceníš až vtedy, keď si ju oblečieš. Pretože také pocity, aké budeš mať v nej, si ešte nemal. Iný krajinný mrav. Vravím, že je zďaleka, možno je to u nich takým zvykom. Znie to tajomne. Pripravte mi ju na oblečenie. Rozkážeš, Veličenstvo. Pozri, aká zvláštna, neznáma rastlina. A tá výška? Aká zaujímavá vôňa. Privoňaj, čo je to? Ak sa nemýlim, tak podľa mňa by to mala byť celkom obyčajná konopa. Konopa? Ale kde sa tu vzala v kráľovskej záhrade? Včera tu nebola a v noci nemohla narásť do takej výšky. Vieš čo, zavolaj záhradníka. Možno zasadil niečo nové a ja som zvedavý čo. Ako rozkážeš, Veličenstvo. Nevykríkni a ničomu sa nečuduj. Hrozí ti veľké nebezpečenstvo, ja ti chcem pomôcť. Krásna deva. Ako si sa sem dostala? A prečo stojíš v hline medzi hriadkami? Poď, vyjdi na cestičku. Počúvaj ma, neprerušuj, máme málo času. Neobliekaj si košelu, ktorú si dostal dnes darom. Vymysli niečo, aby si ju musel obliecť ten neznámy veľmož, ale nesmie ju poznať. Potom príjmi ľudí, ktorí prišli so sťažnosťou na vyberača a veľmoža vezmi so sebou. Veličenstvo, záhrník tu bude čo nevidieť. Choď už, ostatné sa dozvieš tam. A konopy sa do večera nedotýkajte, zajtra to už nebude. Veličenstvo, veličenstvo, záhradník tu bude hneď. Veličenstvo, ale vidie to len celkom obyčajná konopa. Môžem ju vytrhnúť aj ja sám. Nie, nie, nie. A nariaď aj záhradníkovi, aby sa jej nedotýkal. Ešte dnes sa prídem na ňu pozrieť. Ako rozkážeš? Rozhodol som sa, že príjmem toho bohatého veľmoža aj s ľuďmi, čo čakajú. Rozumiem. A ešte niečo. Košeľu, ktorú si mi spomínal, daj bohato vyzdobiť čipkami a sám ju dones, aby ju niekto nevymenil. A mne pripravte na oblečenie inú, na vlas podobnú tej darovanej. Neviem, čo zamýšľaš, Veličenstvo, ale bude všetko, ako si želáš. Som šťastný, že sa mi dostalo prijatia o samote. Veľmi mi to vyhovuje, pretože nepoznám zvyklosti tohto dvora. Cítim sa poctený prijatím košele, ktorú som ti poslal. Dúfam, že ťa môj zvláštny dar potešil. Oj, áno. Neobyčajne ma potešil. A preto som sa rozhodol, že ťa tiež obdarujem košeľou. Lenže u nás nie je zvykom, aby kráľ rozdával košele. A preto som ťa prijal tu. Obleč si ju, vyhneme sa tak zbytočným rečiam. Upozorňujem ale, že sa nikdy k tomuto daru nepriznám, preto aj ty o tom pomlč. Prosím, vezmi si ju. Je to pre mňa veľká čest nosiť kráľovskú košeľu. Škoda by ju bolo schovávať pod kabátec. Ostaň bez kabáca, ak je u vás taký zvyk. Ja sa musím obliecť, pretože dnes prijímam vo dvorane ľudí. Budeš ma sprevádzať.
veličenstvo, ale ja by som radšej... Je to moja vôľa. Podriadím sa. Viem, je to pre kráľa veľmi nepríjemná povinnosť. Počul som už v meste, že veľmi nerád prijímaš takéto návštevy. No, opak, robím to rád. No, ale ja musím ísť dokončiť obliekanie a ty si tiež pre obleč košelu. Hneď potom sa zídeme vo dvorami. Že by ani raz nezaklamal. Mohol som sa už teraz vo dvorane ukázať ako kráľ. Ale veď je to známe, že nerád počúva sťažnosti poddaných. No nič to. Veď on sa chytí. Hlavná vec, že má oblečenú košeľu. Položím mu také otázky, že bude musieť zaklamať. A potom mi odovzdá kráľovský trón tam pred všetkým. A ja už budem vedieť spraviť poriadok s tými ľuďmi. Prichádza kráľ! Slovo má kráľ! Nech predstúpi z vás jeden a vypovie sťažnosť za všetkých. Tak kto bude hovoriť? Ja budem hovoriť, pán kráľ. A nečuduj sa, že sa všetci zľakli, keď vidia po tvojom boku toho, na koho prišli žalovať. Áno, tak je to! Myslíš toho bohatého veľmoža? To nie je nejaký veľmož. Zbohatol z toho, čo nakradol v tvojom mene. Je to vyberač daní, ktorého hľadáme. Nezabúdaj, mládenec, že v mene kráľa sa nekradne. Iba sa vyberajú poplatky. Je to on! V mene kráľa brala úplatky, iba celé majetky. Bol som boháč a teraz som ešte väčší bedar ako tu tento dedo. Vidíš, mlinár, že si si na mňa spomenul. Toto nemám rád. Kráľ! Práve povedal, že toto nemá rád. Preto bude lepšie ľudia, keď sa rozídete. Mám rád svojich poddaných. A rád si vypočujem ich sťažnosti. Vyhral som! Čo si vyhral? Heličenstvo, ty nič necítiš? Celkom nič. Pokračuj, mládenec. Ale ako pokračovať, keď sa tu pravda stále zamotáva? Zamotáva. Sám sa spýtaj, pán kráľ, tam toho, čo stojí vedľa teba. Či je alebo nie je tým klamárskym vyberačom daní? Je to on. Potom budem pokračovať. Čo sa to robí? Prečo košeľa stratila svoju moc? Aha, to pre ňu. Vidím ju, ona čarodejnica jej odobrala silu. Nespúšťa z kráľa oči. Tak povedz, nenamáhaj sa, veličenstvo. Hneď budem odpovedať. Ale najprv nech predstúpi tamto dievča. Veličenstvo. Pristúp bližšie, dievčin. Chcela by som niečo povedať, pán kráľ. Teraz mlč! Slovo mám ja. Čože ty? Ostrov sa takto. Prečo zrobí to? Veda, musím zakročiť. Nechaj ho tak. Chcem vedieť, čo z toho vykvitne. Pokračuj. Ešte jednu otázočku, veličenstvo. Mal si odpovedať a nie sa pýtať. Tak.
Ale vidím, že sa ti do tej odpovede nechce. Nech sa nevykrúca! Prečo to kráľ trpí? Priznaj tu pred všetkými, že si mi dnes daroval túto košeľu. Taká drzosť! Stráže! To nepriznám! Čo to sem pleteš? Ale vidí, to nie ani pol hodina, čo som ju dostal. Teraz otvorene klame a košeľa nepichá. Stráže! Berte ho! Ešte nie! Nuž, pán veľmož, z ďalekej krajiny. Teraz už konečne odpovedz na moju otázku. Ty si ten hľadaný okrádač ľudí a kráľovskej pokladnice? Nie som! A tisíc raz nie! Prišiel som dobrom a z ďaleka. Usvedčil sa, sám sa oklamal, týmto mučil nás. Taká je to teda košeľa, ktorou si ma chcel obdarovať. Milosť, milosť, všetko priznám, všetko, ale najprv nech sa zodpovedá. Ona tú košeľu utkala s bodliakou, ona je vinná. Pristup, dievča. No len smelo, poď bližšie. No a teraz povedz, aká je to košeľa? Sám si sa potrestal, chamtivý človeč. Joj, to je bolesť, to je bolesť, priznávam sa, všetkému sa prizná, joj, priznávam, Pán král, tento vyberač žiadal od biedného starca, ktorý mal iba jedinú konvopku, aby z nej utkal novú košelu. Ani tá zem sa nemohla dívať na toľkú neprávosť a vdýchla konvopke ľudský život. Áno, som to ja. Chcela som otcovi dáko pomôcť. A keďže nebolo košelu z čoho spraviť, utkala a napriadla som ju z vlákiem bodliaka. Nie ja, ale krivdy, čo napáchal, dali bodliaku tú moc, že ožíva pri každom klamstve. Joj! Košelu zneužíval na obohacovanie a pomocou nej sa chcel dostať aj na kráľovský trón. Áno, áno, priznávam sa, len ma prosím ťa, zbav tejto bolesť. Lenže ty sa jej už nezbavíš. Keď som ti povedala, z čoho košela je, mal si ju vyzlečenú. A preto si sa nikdy nedozvedel, že keby si ju bol mal oblečenú, nikdy by si ju nebol zo seba zvliekol. A dnes si to vykričal prvý ty. Sám si vyriekol súd nad sebou. Je to spravodlivý trest. Aj kráľ vás okráda a jemu sa nič nestane. Kráže, Jani, netreba. Svoje väzenie si nesie so sebou. Vráťte ľuďom, čo im pobral. Vďaka ti, kráľ. A tebe, konvopke. Tebe sa chcem odmeniť za službu, ktorú si mi preukázal. Urobím ťa dvornou dámou. Ďakujem, pán kráľ. Ale konopa je navyknutá na dedinskú chalupu. A navyše ma tu čaká otec a sámko. S nimi pôjdem, ale ak chceš byť spravodlivý, odmeň sa prosím môjmu otcovi, ktorý ti celý život statočne slúžil a na staré kolená ho vyhodili v jedinej starej roztrhanej košeli. Napravím to. Čo by si žiadal? No, tuto la mladí sa budú brať. Nuž, chalupu, čo do nej nezateká a dobre krosná. Celý život som tkal pre teba a pre kráľovský dom. Už teraz by som chcel tkať pre seba a pre chudobných ľudí. Dobre, stane sa tak. Dostaneš, čo ti patrí. A vy sa v pokoji rozídete. A teraz sa nám bude dobre žiť. Ale najprv vystrojíme svadbu, deti. Aha, pozrite sa. Čože? Po vyberačových šlapiach vyrastajú bodliaky. Ja. Každý seje iba to, čo v sebe nosí.